My sme veľmi otvorene voličom hovorili, že zlé verejné financie, ktoré sme zdedili po voľbách v roku 2023, treba konsolidovať. Dokonca odozva od našich voličov a sympatizantov je taká, že oni si to uvedomujú, že vedia, že sú nutné nejaké reštriktívne kroky. Voliči nemajú radi podľa mňa strany, ktoré spôsobujú rozpad vlád, ako je strana Sloboda a Solidarita, ktoré sa podieľajú na takých problémoch, aké sme videli aj v predchádzajúcom období. Preto by som bol oveľa radšej, keby sme boli schopní sa dohodnúť a pokračovať vo vládnutí. Všetci tvrdia, že mier bude len vtedy, keď tu budeme enormne zbrojiť a dávať stále viac a viac do vyzbrojovania. Tie sumy sú enormné, tak jak ste povedali, tu sa rozpráva o biliónoch. A ja sa zase domnievam, že ten mier sa dá dosiahnuť aj trochu inou cestou. Prečo Európska únia nezvolá na rokovania, keď sa cíti ohrozená, lebo prioritne sa cítime všetci a takto aj deklarujú Ruskou federáciou. No tak si ich zavolajme na rokovania a zistíme, aká je ich vízia na najbližších 20, 30, 50 rokov.